krásne, pokojné, rodinné, skrátka krásne vianočné sviatky vám želáme aj z televízie Región. Budeme radi, ak aspoň nejaký ten čas strávite aj v našej spoločnosti. Moji milí dnešní vianoční hostia sú pripravení, manželia Adriana a Ivan Krupovi. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň. Ako sa máte takto v takomto vianočnom čase? Už po tých stresoch, prípravách, ako divadelníci vôbec majú ten čas na tie prípravy vianočné? No tak momentálne máme za sebou teda dosť predstavení a ďakujeme aj divákom, ktorí sú zlatí a chodia nám, teda naozaj máme vypredané stále a máme strašne veľa priaznivcov divákov, ktorí si idú oddychnúť vlastne od toho stresu práve k nám a nás dobijajú energiou, len momentálne už aj my sme dosť vyčerpaní, lebo toho bolo veľa. Mali no pravdu povedať, zahrali sme za 5 dní 7 predstavení nejednoduchých, čiže bolo toho naozaj dosť. Ja som napríklad uvažovala, že či, keď tak zavriem oči, či sa budem rozprávať s Ivanom alebo s Bruceom. To ja robím, zavriem oči a rozmýšľam, s kým sa rozprávam. Bruce, you couldn't understand that. Diváci asi vedia, aby teda, alebo pre tých, ktorí nevedia, že vy ste v podstate slovenský Bruce Willis, aspoň čo sa týka hlasov. Áno. Takže to vám nejako tak prischlo. Aj akčnosti, on zachráni svet, ak bude treba. Ja som to chcela povedať, že ja si myslím, že váš hlas urobil z Bruce'a chlapa. Ďakujem áno, vám veľmi ja pekne. Si, áno, a ja si... Však ja som sa do Ivana tak zamilovala, že vlastne my sme robili Romeo a Júliu. Áno. A ja som prišla, to bola moja úplne prvá vec, ktorú som akože robila v divadle ako absolventské predstavenie. Áno. Prišla som medzi profesionálov, ešte som končila vlastne len vysokú školu. Takže som sa stvárila, že som tu veľmi skromná a milá a hneď som dostala postavu Júlie. Tak ja som, ako s nikým som sa nepredstavila, lebo tak ma len všeobecne predstavili. Sadla som za ten stôl, čítala som blank verš a v tom Ivan, ktorý hral Rome, ani sme sa nepredstavili dovtedy, nevedela som, tak sa ozval a ja si hovorím, no a tak ja som v keli, lebo to tak ja som zbyhla oči, to si ty, no dobre, ale bolo to cez hlas, takže a ten dozvolizmus sedí tomu. Ja si tiež myslím, že ďakujem vám veľmi pekne, ste milé a tolerantné. Zaslúžené, áno, samozrejme. Kedy sa to stalo prvýkrát? Kedy prišiel prvýkrát Bruce? Viete čo, to bola taká náhoda. Ja som k tomu prišiel jak slepé kúra k zrnu. Proste stala sa taká vec, že išli v Bratislave dabovať film Šakal. A dovtedy robil Bruce'a Willisa aj Richarda Gíra Peťo Rufus. Áno. No a keďže v tom filme sa stretli Bruce Willis a Richard Gere, tak musel sa Peter rozhodnúť, ktorého si nechá. No a tak nejako ma zavolal Bohuš Martinák, bolo. Vlastne Lenka Košická mala. Koho tam dáme, čo budeme teraz robiť? A Lenka, tak jedine, kto sa podobá na Brusa Vilisa, Ivan Krupa ano, z Košic. Lenka Košická povedala Bohušovi Martinákovi, ktorý to režíroval, že nech vyskúša. Tak ma zavolal. Spravil som vlastne jeden film s Brusom Willisom, ešte taký starší, Vražedné myšlienky, alebo ako sa to volalo. A vtedy Bohuš povedal, že môže byť. A tak som nejako k tomu prišiel a potom to zakceptovali vlastne všetky postupne televízie. Všetky televízie, takže teraz nejako, chvala Bohu, sa darí. Len lenivý je, málo točí, teraz málo dabujem v poslednom čase. Nechce sa mu texty učiť, nechce, však, on to všetko sama, akcia, nič Stallone, nehovorí. Stallone o ňom povedal, lebo teraz v poslednom čase som už aj sponzoroval niektoré televízie, lebo v Expendables napríklad, on má 20-30 slučiek, on tam nič nehovorí. A ja teraz si zaplatím cestu do Bratislavy. Honorár mi nepokryje ani náklady na cestu, tak hovorím, že je to výborné, sponzorujem televíziu. A teraz vyhlásil, že v trojke nebude účinkovať, lebo mu Stallone ponúkol malý honorár a vyhlásil o ňom, že je chamtivý a lenivý. Ale povedal som, že v tomto prípade mu strašne držím palce, nech je chamtivý a lenivý, lebo ja nemusím kvôli 10 slučkám cestovať do Bratislavy. Trošku sa akože sem tam nejaká slučka sa mi pritrafi. Skôr som sa venovala úpravám dabingovým. Ako to sme robili tiež spolu a to je taká náročná vec, ktorá je vlastne dostanete preklad a musíte presne, aby ten herec vedel trafiť do pusy. Viac menej kľúčové pre vás. Určite. Napasovať vlastne tie vety. Áno, tak tohoto som sa narobila dokonca v telenovelách, takže zo španielčiny, z nemčiny, z angličtiny.
A potom to začal robiť aj manžel v podstate, lebo už sa to nestíhalo, takže skúsil to. Skúša to veľa hercov, uh-huh, ale nie každý to dokáže. Manžel je v tom dosť ako naozaj výborný. Uh-huh. Že naozaj ja potom radšej som mu tak podsúvala aj svoju prácu už. Poďme do divadla, lebo tým žijete v podstate veľmi aktívne. Prešov, Košice boli také dve divadla, medzi ktorými ste začínali, vracali sa a tak na preskačku. Súčasne ste v štátnom divadle Košice od 95. Keď sa nám mala narodiť dcéra, tak sme sa vrátili vlastne do Košic. Nebohý Peťo Rašev vedel skôr ako my. Hovorí, som počul, že Ada je tehotná, nevrátite sa do Košic. Však to nikto nevie, len my, ani my nie sme si istí ešte. No a tak Peťo nás zavolal späť, tak sme prišli vlastne späť do Košic vtedy. Takže začiatky boli v Prešovskom DZ-ku, divadle. Manželka začínala v Košiciach, ja som začínal v Prešove. Uh-huh. Ja som už v 82. vlastne nastúpil do Prešova, potom som tam 4 roky hral, lebo ja som bral Štipko. Áno. Potom som prešiel do Košic a sem nastúpila ku mne manželka do Košic, do divadla. Ja som bola štipendistkou Košic, ako si ma platili Košice, to bolo dakedy za sociku. Takže oni na vysokej škole po prvom ročníku so mnou podpísali takú zmluvu, alebo to bolo štipendium, že teda nastúpim na východ. No, keďže ja som bola Košičanka, mne to vyhovovalo, ja som sa chcela vždy vrátiť do Košíc. No a nastúpila som akurát tým absolventským predstavením Romeo a Julia, hneď to bolo osudové a hneď to bolo akože tak vážne, lebo je to vážne predstavenie. A je to vážne už 25 rokov. Tak sú predstavenia, ktoré sú vážne a divácky obľúbené, mimoriadne divácky obľúbené, ja neviem koľko rokov, veľa, veľa rokov. Tie sa vám hrajú paradoxne najlepšie, alebo možno... Áno. Však Chrobáka v hlave hráme už nejakých 6-7 rokov. Áno. Zoznamku hráme už 6 rokov, takisto. To je pani autorka. Áno, k tomu som sa chcela dostať, že vlastne vy sa venujete tomu autorskému písaniu. Čo vás viac baví? To herectvo alebo to písanie? Herectvo je moja profesia a písanie je moja záľuba. Čiže... Takže písanie? ako kedy, hej? Uh-huh. Lebo píšem aj pre Slovenský rozhlas, kde vlastne robím bakalárov a... No, vlastne to je na zákazku, čiže to je také tiež, že nie vždy sa mi až tak veľmi chce, ale proste to je k nejakému deadlineu. No a potom vlastne mám taký svoj únik, svoj svet, kedy napíšem hru, alebo hru. Tak väčšinou robila manželka rozhlasové hry, ale robila aj pre divadlo, však už teraz... sa hrala. V 98. sa premiérovala Posledná Amazonka v Prešove. A vlastne potom som dostal darček k narodeninám v 2009. Mal 50-ku. No a vymyslite originálny darček a lacný. Napíšte mu hru. Nie, že lacný. Ešte taký, čo na seba aj zarába. To je úplne geniálne. Tak prišla zoznamka. Tak, no a zoznamka sa hrá, chvála Bohu, dodnes. No a tak... A to je taký únik do takého iného sveta. A za divadlo je tiež, nie vždy všetko, ku všetkému máte vzťah. Niekedy je to super, niekedy akože nedá sa to ničím vyvážiť. Je to stať na tých doskách a proste baviť tých ľudí. Prevažne hrám v komediálnych veciach, takže ako komička, čo mňa strašne baví. A potom sa zasvieti a vidíte ju a sú vytešení. Ja viem, že pôjdu domov a budú mať dobrú náladu. A ja mám dobrú náladu. Ale niekedy proste nevidia ani... Ja mám pocit, že niekedy sa vtedy ani že to je také vzájomné. Že keď aj nám je dobre, tak aj divákovi je dobre. A keď ani my celkom s tým nie sme stotožnení, ani ten divák. Boli aj hry, kde divákovi sa páčilo, nám nie. A zase naopak nám sa páčilo a divákovi nie, ale väčšinou ako to také tie hry, ktoré naozaj sa hrajú a ktoré aj majú úspech, tak sú také vzájomné, ako vzájomným prepojením je to, že sa zabávame a prosíme divákov, aby reagovali, lebo minule som počula pani, ktorá mi rozprávala. To bolo také smiešné, ja som sa skoro začala nahlas smiať. Toto robte, nahlas sa smejte a vtedy spolu vytvárame predstavenie, lebo vtedy vlastne aj my dostávame istú energiu, istý popud, ideme dobre a vtedy sa zabávame všetci a je to super. Aké to hrať spolu, lebo také v zoznamke? Viac menej. To je výborné. Je to také výhoda pre vás?
Je, lebo texty si opakujeme cestou do divadla v aute. V aute. Má to obrovské výhody. A my radi spolu hráme, akože to nie je to problém. Ja Ivana strašne obdivujem ako herca, akože to je, pre mňa je to úplne iný level. Ako... Ja ťa obdivujem ako herečku, ako autorku aj. Úplne. Dobre. Máš to mať. Ale Ivo je naozaj, akože, naozaj je super hráč a vlastne u mňa, keď ho vidím hrať, tak ja sa viem znova zamilovať. Proste to je presne to, čo mne akože vyhovuje, čo mám rada, také plnokrvné herectvo a je tam všetko, je to prirodzené a je to tak... Ja, ty si strašný miláčik. Ja som bola prekvapená, keď som si pozerala, že vy ste v muzikáloch účinkovali. To som napríklad ja nevedela. Áno, ja som dokonca už jeden čas plakal, že ja už chcem hrať aj činohru, lebo ja som 6 rokov v kuse hral v muzikáloch. Ja som mal možno jedno činoherné číslo a hral som v 4-5 muzikáloch. Proste bolo toho strašne veľa. Ale Ivo krásne spieva to úplne, sa... akože on má super. No, ja som ho vás ešte nepočula spievať, bo vlastne viac menej len ako herca vás vnímam, preto som bola prekvapená, že ten spev musí byť vašou domenou, keď ste v muzikáloch boli teda. Tak ja som taký spevák amatér, lebo ja noty nepoznám. Ja vždy som sa dohodol s tým korepetítorom, alebo s tým, kto tam robil tú muziku, že prosím ťa, ten rozsýpaný čaj, tuto neviem, čo to tam je, tak mi to pekne vybrnkaj na klavíri, eventuálne mi to naspieva a ja sa to tak naučím. Takže ja som sa tak učil spievať, ale naozaj však vlastne od nasklemalovaného cez ešte pôvodné verzie, ktorú sme robili niekedy dávno a odohrali sme nejakých 250 alebo 270 repríz v tom, cez Sladku Charity, Olivera, Pokrvných bratov, My Fair Lady, Modrá rúža, horor, jak sa to volalo, ten rastlina, obchod, malý obchod s hrôzami, proste v jednom kuse, ja som šiel z muzikálu do muzikálu, dokonca sa mi stalo, že my sme mali ísť robiť, neviem, ktorý to muzikál s Jožkom Bednárikom nebohým, a všetci sme museli povinne prísť na konkurs. Ja som prišiel na konkurs a povedal som, pán Bednárik, to sme si ešte vykali. Hovorím, pán Bednárik, nehnevajte sa, ja si vás nesmierne vážim. Ale ja už som tak unavený z muzikálu, že ja nechcem účinkovať vo vašom muzikále. No ale nakoniec ma ukecal, tak nakoniec som tam robil. Ivan, ten ešte si zahrá občas aj milovníka, ako na moje veľké prekvapenie, ale zase naozaj môže, vyzerá, hej. Čo my ženy už vlastne nie, ja sa to práve snažím aj vo svojej tvorbe napraviť, lebo to vyzerá tak, že autori, ktorí píšu títo, tak píšu tak, že žena keď porodí, tak vlastne stráca vôbec súkromný život, vnútorný život, akýkoľvek život, ale muž po 50-ke ešte dokáže zachrániť svet, hej. My sme už len také ako tú najúku, ktorú všetci chcú dostať, tak my sme to tie matky, ktoré buď bránia, alebo sa na to, alebo plačú tak, kde v pozadí. Ale v podstate tá žena má krásny a plný život aj po tej 50-ke, aj čiže toto ja sa snažím vo svojich hrách, vždy sa snažím tam ten ženský faktor presadiť a urobiť aj kolegyňam vlastne priestor na nejaké vyjadrenie sa, alebo nejakú tú príležitosť, ktorá je pre nich zaujímavá a v ktorej sa môžu vyhrať, vyšantiť, lebo a verím, muži tie ešte majú ako dosť repertoáru, ale práve dievčatá a ženy, teda, ktoré, a my sme ešte strašne čule a ešte sme, áno, tiež vieme milovať aj po 50-ke, ale to už sa nám nepriznáva, to my už len bábky na páračkách a tak. Ale fandím vám, to ste povedali. Áno. Ale vždy, keď manželka píše, tak naozaj píše väčšinou pre ženskú časť súboru. Je tam len jeden muž, prevažne, hej, niekedy sú viac, ale jeden a to je Ivan. Lebo ja keď si predstavím, že to je Ivan. A potom ostatné tí kolegyne, ja to tak dám, ako aj mladým, aj stredný vek, aj nám. A všetky vieme milovať, všetky sa vieme zabávať, všetky vieme, ukazujeme, že ešte sme ľudské bytosti aj potom ako porodíme a splníme ako tie prírodné zákony, že ešte neumierame, ešte sme tu. Dobre robíte. Sme v takom vianočnom čase, tak poďme k vám domov Vianoce. Asi máme stromček. Včera sme postavili. Včera, fakt. Áno. A chcete vedieť tradície, ale my cestovate vrajme. Áno. Určite budete chcieť vedieť tradície. Chcela by som vedieť, aké sú Vianoce u Krupovcov. Krásne, nádherné sú Vianoce u Krupovcov. Máme tradície. Máme prvú tradíciu, máme, že máme stromček,
ktorému naša dcera Vika, aj všetkým ozdobám. Bol to náš prvý stromček, to ešte ano. Do podnájmu sme si kúpili. Ten bol asi tak 3 roky pred ňou ešte. A on aj dokonca opadáva. Ono tým po tých nejakých... Ja povedzme, koľko rokov má dcera, aby dcera má 19 rokov, čiže ten stromček bude mať nejako okolo 22-23 rokov. Ale Milačík, to sme si prvý rok kúpili stromček. No jak sme prišli 20... do 1,5 izbáku. Aha. To do 1,5 izba? Áno, tam sme ho kupovali. Aha, dobre. No, okolo 23 rokov má stromček. Aj s ozdôbkami. Dokonca včera nostalgicky Ivo povedal, a tieto vločky tam nedáme. A tak sme mu dali, lebo vločky, akože, lebo máme také akože... To boli prvé ozdoby, ktoré sme vôbec prvé, mali. Prvé, tak sme s dcerou dali. No a potom si spievame našu pesničku, ktorej slova aj hudbu sme si vymysleli sami. Vzniklo to spontánne. Chytíme sa za ruky a tancujeme. Je to každý rok, je to proste naša dcera, bez toho nemôže byť. Za to teraz sa ponáhla, lebo má veľa priateľov a vlastne plány má už až do štedrého večera, kde všade sa, lebo študuje na vysokej škole v Bratislave, takže sa vrátila, tak teraz si to ide užiť, teraz si sa vlastne odmeňuje. A dáte trochu z toho textu? Jasné. Dobre. Ideme, 3-4. Vítaj nám, stromček náš, vítaj nám, stromček náš, vítaj nám. A toto trvá asi 15 minút. Takže... Tým sa mi zatočí hlava, nikto neodpadne. A to je celé, áno? To je celé. Áno, je to bohaté na text a vyjadruje tú našu náladu. A ináč, čo sa týka tradícií, nie sme nejaký ortodoxní v zásade. A dávame si ešte peniaze. Prachy si dávame, áno, pod obrus. Pod obrus, áno. Aby sme boli bohatí duševne, aj takto niekedy kreditku si tam dáme. Ale tá duša niekedy nestačí. Treba aj tie prachy. Ja som chodila, ešte som chodila na vetvičky, ako som robila také ikebany a včera mi to bolo doslova zatrhnuté. Asi to tam potom musia odpratávať, takže to bola taká moja radosť. Ale ja ešte urobím tajne. Ale ja tam nastrihám. Teraz vetvičky zo živého plota z vtáčieho zobu, tak zavesila gule na to, tak ako v pohode. Ja si tak rozmnožujem akože živý plot a ostalo to tak, a môj taký polopaden, tak som si na to tak nostalgicky zavesila. A ešte sme chodievali na Imelo. Aj pôjdeme. A budeme sa strašne poskávať pod Imelom. Dobre, no. Máme plán. No a poďme do kuchyne. Vy ste taká, že gazdinka? Ježiš, ja som super gazdinka. Ja tak prídem. Už ja je všetko na stole. Ja som gazdinka. Áno? Ja varím. Ja odjak živa varím u nás. Ja... Dobre ste si vybrali. Jasne. Viete čo, to ja mám raňajky do postele. Ja vstanem a manžel prichádza s kávou. Áno. Príde do postielky. Už má navarené. Teraz vydrží, kým ja si vypijem tú kávičku, porozprávame sa, on mi pošúcha chrbať. Poďme do detailov, hej. Potom ja vstanem ešte v tom pyžamku, už to rozvoniava. Ivoško má vášeň vo varení, varí fantasticky, varí vynikajúco. Uh-huh. Ja keď varím, lebo príde taká chvíľa raz do roka, kedy on musí stočiť niekde do Bratislavy a proste niekto musí navariť, ešte keď decko bolo menšie, hej. A trebárs ja zoberiem a poviem, tak sa pozriem do tých chladničiek. Tam knedla ostala nejaké vajco, to je knedlu s vajcom, to dám. Urobím knedlu s vajcom, moja dcéra, naraz vidím, jak už začína modrieť zelení, čo tie. Mami, strašne to slané, ale nevadí, ty... Dobre, lebo oni si strašne cenia, keď ja už sa teda chytím tej varechy. A pes stojí a ju... Už vieš, že to dostane, mu to nasypete, ale samozrejme nikto z rodiny to už nemôže zjesť a pes robí... Takže už ani pes. No a potom všetci, kedy už ocko príde, ako kedy nám navaril. Ale snažím sa, aj keď odchádzam, tak sa snažím navariť, takže na viac dní, aby dievčatá mali. Milé. Takže čo budete variť teda? Čo budem variť? Štandardne budem variť kapustnicu. Strašne hustú, takú, že v nej proste stojí tá varecha a to tak musí byť. Tam je strašne veľa údeného, strašne veľa klobás, veľa kapusty, smotana, všetko. A ešte budem robiť. Dievčatá, ja tak uvarím zemiačky, uvarím vajíčka a dievčatá potom zmiešajú zemiakový šalát. Áno, veď to je naša tradícia. Vieme urobiť zemiakový šalát. Ona to tak všetko pripraví a my to potom tak miešame. Áno. A potom to ešte ochutnávame a stále tam ako niečo pridávame a potom to dáme ockovi. Ocko nás strašne chváli, aké sme šikovné a to sa tak tešíme. On za ten čas urobí celý ten štiedrovečerný a my ten šalát. Ako za ten deň spravíme, hej, kým to... No my pritom kecáme, on je tak spokojný, nás tak odstaví niekde, aby sme mu tam nezavádzali. Strašne šikovne. Ešte budem robiť lososíka.
Jarňa. Ako každý rok, lebo u nás kapor veľmi nejde, hlavne kvôli kostiam, takže ano. U nás sa robí lososík každé Vianoce a ešte sa robia kačacie prasia pečené. Bude ešte dra večera, tak my s dcerou ideme von, aby Ježiško mohol prísť, to od mala robíme. Akurát minulý rok sme trošku porušili, lebo tak lialo. Strašne pršalo. A dcera mi vraví, mami, ja to musím, už mám 18 rokov. Prosím ťa, tento, tak sme sedeli tak na chodbičke čakali, kedy zazvoní Ježiško, že už môžeme, lebo to máme tak dohodnuté, že my prejdeme tam sa po dedine a pozeráme sa. Mne sa to strašne páči, lebo už ako začína ten štiedrý večer a vidíme, jak svietia tie stromčeky a tá dedinka je taká, naozaj tak niečo také zvláštne je v tej dedine, že tak cíti tú atmosféru. Má to krásnu atmosféru. A my sa potom vrátime a už ako ocko vraví, že už Ježiško bol a všade svietia sviečky. A už idú koledy. Koledy sú pustené a my tak prichádzame, ocko potom má prípitok, asi sadneme a už tak kukučkujeme pod ten stromček a tam je strašne veľa všelijakých darov a strašne veľa, však ocko bude veľa darov, lebo my čakáme, čo ocko, čo Ježiško, keďže navaril, tak dúfam, deti, že aj darčeky. Deti, letos dárky nebudú, Ježišek sa zastrelil. Sme rozmaznávané, úplne na mraky sme rozmaznávané. Dobre som to vybrala. Ale tak vás ľúbim strašne, tak čo? Aj teba. Miláčik, nemiluj, ťa to sa ani nedá, rozumieš, taký muž. No, mohla som ja zavolať lepších hostí vianočných, keďže to je toľko lásky všade. Čo vám môžeme zaželať? A teda verím, že v mene divákov. Samozrejme, nech vám dlho hrá, to je jasné. To zdravie, samozrejme. Dobrú pamäť, lebo to je jeden z atribútov, ktoré sú veľmi dôležité pri tomto povolaní. A hlavne lásku. Lásku a zdravie. A to želáme aj všetkým divákom. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli a spestili takto. Myslím si, že celkom vtipne a veselo to naše vianočné vysielanie. Tak ešte si užívajte tie Vianoce. Ďakujeme. Aj my veľmi pekne ďakujeme za pozvanie. Ďakujem.